Vždy je čo vylepšovať. Veď je to celkom pekné. Ale už to nesplňa ten účel, čo má, pretože kedysi tu bol altánok, už tu altánok nie je. Priestor, ktorý viac neslúži, dostane novú šancu. Domáci sa z aktuálnej terasy pozerajú smerom na susedov, takže do pohľadovej osy postavíme takúto zelenú bariéru. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.